Ahojte priatelia, moje meno je Kubo SK a vítam vás pri sledovaní dnešného videa. Máme krásne januárové počasie, nachádzam sa v Žiline a dnes sa pozriem na to, ako to funguje vo firme Mastechnik. Samozrejme, vy budete toho súčasťou. Firma Mastechnik pôsobí na slovenskom trhu od roku 2001. A jej hlavné zameranie je predaj, prenájom a servis manipulačnej a stavebnej techniky. Z manipulačnej techniky sú to vysokozdvižné vozíky značiek HC Forklift a Mitsubishi. Zo stavebnej techniky sú to rypadla a nakladače značiek Takeuchi, Sanward a Bobcat. Stavebnú techniku ďalej doplňajú klubové dampre značiek Terex a Ausa. K stavebným strojom tu majú v ponuke široké spektrum prídavných zariadení. Od bežných podkopových lopát až po zbíjacie kladiva, manipulačné drápáky, drviace a triediace lopaty či frézy a vŕtacie zariadenia. Na záberoch môžeme vidieť aktuálne skladové zásoby, či už nových alebo použitých strojov, ktoré sa nachádzajú na centrále firmy v Žiline. Kancelárske priestory sú skromnejšie, ale o to je lepší prístup k zákazníkovi. A je úplne jedno, či prídete v monterkách alebo pod kravatou. Určite sa budú snažiť nájsť také riešenie, aby boli obidve strany spokojné. Predaj novej techniky výborne dopĺňa požičovňa strojov. Požičovňa, prenájom je dnes veľmi obľúbená služba. Či už ide o jednorázový alebo dlhodobý prenájom, určite oceníte široký výber strojov a príslušenstva, ktorý tu majú. Ďalšie plus, ktoré majú v ponuke, je, že majú vlastnú dopravu. Pokiaľ vám nastane na stavbe nečakaná situácia a vy potrebujete urýchlenie náhradný stroj, vedia tak rýchlo reagovať. Tej zelenej tu je nejako moc, čo poviete, ale pekná farba, tyrkysová, moja obľúbená. Sanwardy sa tu predávajú ako teplé rožky. Ak vás zaujíma táto značka, napíšte mi komentár, možno pre vás vybavím nejaké testovanie. Asi budem potrebovať servis. V dnešnej dobe nestačí len predávať, ale musíte poskytnúť svojim zákazníkom kvalitnú servisnú podporu. A to si v Mastechnik plne uvedomujú. Poskytujú kvalifikovaný servis na manipulačnú a stavebnú techniku s dodávaním originálnych alebo alternatívnych náhradných dielov. Od bežných servisných prehliadok cez opravy hydraulických celkov až po generálne opravy motorov. Pravidelne preškolovaný tím mechanikov je vám plne k dispozícii, či už na centrále firmy alebo priamo u vás. Taktiež majú v ponuke široký sortiment náhradných dielov a príslušenstva na ponúkanú manipulačnú a stavebnú techniku. Aby boli bližšie k svojim zákazníkom, majú okrem centrály v Žiline ešte 3 pobočky. Prvú v Bratislave, druhú vo Zvolene, tretiu tá na Východze v Michalovcach. Na každej pobočke nájdete spomínanú manipulačnú a stavebnú techniku na predaj a na prenájom. A taktiež má každá pobočka svoje servisné zázemie. Takýmto spôsobom sú ešte bližšie k svojim zákazníkom. Nech sú kdekoľvek na Slovensku. Týmto je prezentácia firmy Mastechnik kompletná. Ak máte záujem o ich služby, neváhajte ich kontaktovať. Že vraj som neskúsený a nič väčšie mi nechceli požičať. Ja to dneska balím. Čus! Ak chcete vidieť viac takýchto videí, dajte palec hore a napíšte svoj názor do komentárov. No a ak chcete vidieť, ako som testoval bagre Takeuchi požičané od firmy Mastechnik, sledujte video ďalej. V pravom hornom rohu nájdete 9-tonový a v pravom dolnom 16-tonový model.